Ahojte priatelia, vítajte opäť na mojom kanáli. Áno, tušíte správne podľa názvu, dnes sa budeme rozprávať o favoritoch mesiaca apríl. Priznám sa, že v mesiaci apríl, keďže som mala takú dosť nakupovaciu horúčku, tak som si obľúbila dosť veľa nových vecí, ale ak by náhodou niektoré tie veci boli ťažko u nás zohnateľné, nehnevajte sa na mňa. Ja fakt som taký fajnšmeker v niektorých oblastiach, takže... A to už viete. Čiže začnem hneď dekoratívnou kozmetikou a definitívne najväčším favoritom vôbec akože posledného mesiaca dekoratívnej kozmetike je táto nová paletka, lebo však ako inak. Bol to môj sen si ju kúpiť, takže som si ju teda dosť užívala. Najviac som používala také tie zemité farby, také tie matné zemité farby, ale veľmi som si obľúbila aj také zlaté líčenie. Možno ste si ho mali možno všimnúť na mojom Instagrame. Ja neviem, mám pocit, že všetkými týmito vecami, a ktoré vám budem rozprávať, sa snažím privolať leto, aby tu bolo čím skôr, lebo ja leto zbožňujem. A tie zlaté tiene mi to tak trošičku viac pripomínajú. Neviem prečo. Takže Lorac Pro, definitívne parádna paletka, ak by ste náhodou mali niekedy možnosť si ju zadovážiť, určite odporúčam. Ďalšia vec, ktorú som si obľúbila, je táto čudná vecička od Soap & Glory a to je kompaktný korektor, alebo vlastne kompakt na cesty. A to som si doniesla, keď som bola v Anglicku, alebo teda v Londýne. A je to fajn, lebo to obsahuje normálny korektor, ktorý sa môže použiť na také, že... zamaskovanie nejakých nedokonalostí na pleti a tento potom taký dorúžová korektor, ktorý sa dá použiť na, ako sa to povie? Ako to volajú? Rýchlo. Color correction? No tak vlastne na také color correction pod očami na tmavé kruhy, čiže to je super. A potom je tu vlastne tento púdrik, ktorý priznám sa, že ja som človek, ktorý používa púder málo, ale tento je naozaj výnimočne dobrý a rada ho používam práve na zafixovanie takéhoto korektora. Myslím si, že vôbec celý púder od Soap & Glory by bol veľmi fajný, taký totálne jemnulinky, akože takýto jemný púder som ešte nemala a to mám doma aj ten Laura Mercier nejaký super úžasný drahý púder a nie je takýto jemný, takže... Soap & Glory, prst hore. Ďalšia vec je opäť niečo, čo som si doniesla z Londýna a to, ale dúfam, že budem môcť nájsť aj niekde na internete na Slovensku, lebo je to Max Factor. Max Factor by mal byť dostupný aj u nás. A toto je vlastne krémový blush, alebo krémová farba na líčka. A ja som dlho zháňala nejakú krémovú farbu na líčka, lebo ako už som asi tak miliónkrát spomínala, ja rada používam krémové produkty na tvár a hlavne keď je vonku teplejšie, tak rada používam krémové produkty. Ale čo ma prekvapilo na tomto je nielen to, že to môžete použiť aj na pery, aj na líčka, pekne vám to všetko mečuje dokopy, ale hlavne, že to vydrží dosť dlho. Výnimočne dlho. Ja keď si dám ráno obyčajnú tú takú púdrovú farbu na líčka, tak mi vôbec nevydrží tak dlho ako takýto krémový blush. Takže určite odporúčam krémovú farbu na líčka. Určite sa budem pokúšať zohnať ešte nejakú inú, lebo toto je fakt super. A potom tu mám v podstate nový objav. Minule, keď som bola v DM-ke, tak som zháňala takú tú konturovaciu paletku, ktorú ste mali možnosť vidieť v mojom predošlom videu. No a keď som tam už bola, tak som sa rozhliadala po tých všetkých veciach, čo tam mali a v minulých favoritoch som rozprávala o špirále od Maybelline, ten Lash Sensational a tá je vodeodolná a fakt, že už som jej mala dosť, pretože mňa to odličovanie tej vodeodolnej špirály fakt nebaví a mám pocit, že vždy, keď som si ju odličovala, tak som stratila zo 4 mihalnice a potom moje mihalnice boli stále jemnejšie. Tak som si povedala, že si kúpim nejakú inú špirálu. A taktiež som už bola taká trošku unudená z tých gumových štečekov či kefiek, či ako sa to volá. Lebo ja neviem, ja mám rada niekedy aj takú obyčajnú, normálnu, štetinkovú kefku na špirále. No a tak som v regáli Catrice uchmatla túto a to je Glam & Doll Catrice Black & Curl, hej. Má to milión pesto názov, jednoducho táto fialová. A tá je super, výnimočne super, na to, že to stálo 4 eurá, podľa mňa paráda. Má veľmi dobrý šteček, taký, že zahnutý, normálny, klasický šteček a veľmi krásne zahustí. Ja sa priznám, že toto je super za tú cenu, definitívne odporúčam. A vôbec sa neotláča, ja sa priznám, že nemám rada, keď sa špirály otláčajú a hlavne kvôli tomu som chcela nejakú vodeodolnú a táto sa vôbec neotláča, takže paráda. Poďme sa pohnúť trošičku ďalej k veciam, ktoré sa týkajú skôr starostlivosti o pleť.
A prvá vec, ktorú som si veľmi obľúbila v mesiaci apríl, je vec nasledovná a to je samozrejme voda v spreji. Ako inak. A toto je taká veľmi pekná pivonková voda v spreji od značky L'Occitane. L'Occitane je dosť drahá značka. Ja sa priznám, že som okolo toho obchodu chodila veľmi veľa. A takže som si fakt nikdy nič nekúpila, ale teraz som si povedala, že vyskúšam aspoň niečo. Vošla som tam, skúšala som 1 500 000 vecí, samozrejme všetko bolo parádne, ale všetko bolo pekne drahé. Ale povedala som si, že vyskúšam takúto pivonkovú vodu v spreji, pretože ja takéto veci vždycky mám rada. A veľmi pekne to voňalo, tak prečo nie? A fakt, že toto je veľmi príjemné. Akože nespraví vám to zázrak na tvári, samozrejme, že nie, ale pokiaľ máte radi takéto nejaké sprice na tvár a radi si ich dávate pred tým, ako aplikujete nejaký krém na rehydratáciu, tak definitívne toto je veľmi, veľmi príjemný produkt. A ako vidíte, minia sa mi veľmi rýchlo. Ale nevadí, no tak to chodí. Keď niečo máte radi. No a potom som chcela spomenúť produkt, ktorý je takým veľmi veľkým ošieľom vo svete internetu a vo svete YouTube a hlavne zahraničného YouTube. A to je teda tento olej od značky Sunday Riley Luna. Ja ho už používam, koľko to je, asi tretí týždeň, čiže už by teda som aj mohla povedať, že či je to dobré a tak ďalej. Definitívne, ak máte problém so štruktúrou pleti a máte možno už aj také, že prvé vrásky, alebo chcete zabrániť vráskam v budúcnosti, alebo jednoducho ste človek, ktorému nevadí trošičku viac minúť na kozmetiku. Tento olej je veľmi dobrý, hlavne v takom vylepšení štruktúry pleti. Moja sestra ho používa už asi pol roka, myslím si, že už 4 také si kúpila a aj z toho dôvodu, že mi o ňom hovorila, aký je parádny, tak som ho chcela tiež. A ona hovorí, že je to fantastické, že nemá absolútne žiadne výrážky a tak ďalej. Ja vzhľadom na to, že mám trošičku sklon k výrážkam, tak mi to pleť nevyčistilo úplne totálne najviac, ale pokiaľ som nejakú tú výrážku mala, tak sa mi zhojila o dosť rýchlejšie a hlavne tá jazva po nej sa mi zhojila o dosť rýchlejšie. Čo je definitívne veľké plus. Zase na druhej strane, samozrejme, nie som človek, ktorý by teraz hovoril, áno, choďte si to kúpiť, pretože je to veľmi, veľmi drahé, ale hovorím len to, že pokiaľ ste naozaj niekto, kto chce investovať do seba a má na to, tak toto je fajn vec. A asi tak, že tie zahraničné youtuberky neklamali, že to je dobré. Ale mám tu ešte jednu vec a tu by som chcela spomenúť, pretože som vám sľúbila, že vám dám vedieť, či je to dobré alebo nie. A to je maska na pleť od značky Aesop. Opäť niečo, čo je v zahraničí veľmi, veľmi vyhajpované, ako parádna maska, turudu. Hej, ja som si to kúpila, keď som bola v Anglicku. A je to taká tá maska s kaolínom, s mnohými ďalšími super naturálnymi vecami. Ale odhliadnúc od toho, že je to naozaj príjemná maska, myslím si, že v porovnaní napríklad s tou Lunou to vôbec nie je taký zázrak, hej. Toto veľmi pekne vonia, je to veľmi príjemné, ale príliš drahé na to, čo to je, podľa môjho názoru. Takže ak by ste náhodou zhaňali niečo od značky Aesop, mala som k tomu aj nejaké vzorky nejakého čistiaceho gelu a potom nejakého krému a tie boli o čosi lepšie ako toto. Lenže zase tie ceny toho Aesopu sú naozaj, naozaj vysoké, takže neviem, či v budúcnosti budem zrovna siahať po tejto značke, lebo je to fajn, ale neviem, že či je to až taký zázrak. No, tak to by bolo z beauty a poďme trošičku na fashion. Keď moja sestra bola cez Veľkú noc pozrieť na Slovensko, tak ona veľmi rada nakupuje v obchode Orsay. Ja sa priznám, že tam vôbec nechodím, lebo tam majú väčšinou také, že plúsky a sačka a tak ďalej. Ale keďže tam bola nakupovať, tak som bola s ňou a teda som si to tam pozerala a tak ďalej. A našla som tam dve veľmi príjemné vecičky. Jedna z nich je tento taký béžový svetrík, veľmi voľný, veľmi príjemný na jar, podľa mňa. Úplne totálne moja farba, lebo môj šatník je nudný, ako ste si všimli. Ale teda dúfam, že s príchodom leta sa to vylepší. Ale toto je úplne že parádny kúsok. Ku všetkému sa to hodí. Je to pohodlné, príjemné, voľné. Ako poznáte to. Toto je môj štýl. No a ešte jednu vecičku som tam zohnala a to boli okuliare. Ja mám jedni také okuliare, ktoré nosím, že ktoré sú kvalitnejšie, hej, ja nosím ich tak, že keď ozaj niekde idem a sú aj polaroidné a tak ďalej. Ale občas človek chce trošičku zmenu a chce aj okuliare, ktoré sú viac také fashionable. A tak som si zadovážila práve v tom Orsay takéto škuľky.
teraz uvidíte všetky moje svetlá. A tie sú úplne, že... Ach. Jednoducho, bola som prekvapená, že som tam našla veci, ktoré sa mne osobne veľmi páčili. Takže niekedy na budúce, keď pôjdete do Orsaya, tak určite čekujte aj ich okuliare, aj ich svetre. No a minule, keď som si pozerala nejaké svoje favoritové videá, uvedomila som si, že ja vlastne nikdy neodporúčam nejaké filmy. A v mesiaci apríl som videla jeden parádny film, ktorý ma veľmi potešil. Veľmi ma potešil. A to je ale film z roku 2015, akože minuloročný film. Volá sa to Man from Uncle. A píše to UNCLE s bodkami. A to je posledný film Guya Ritchieho, to je ináč režisér. Ja nie som vôbec žiadnym fanúšikom Guya Ritchieho, priznám sa, že som videl si jeden jeho film, ktorý sa mi páčil, ostatné sú boli také, že nič moc. Ale toto je taká veľmi príjemná, nadľahčená komédia o špiónoch, dá sa povedať. A hrá tam aj ten krasavec, ktorý teraz hrá Supermana, nespomeniem si na jeho meno. Hrá tam aj ďalší krasavec, akože celé dobre. A hrá tam aj tá Alicia Vikander, ktorá práve vyhrala Oscara za Danish Girl. Čiže dobré. Ale mne sa tento film hlavne páčil kvôli tomu štýlu, kvôli tomu obliekaniu, kvôli make-upu, kvôli tej nadľahčenej atmosfére, celé to bolo dobré a aj napínavé. A hlavne mi ten film strašne pripomenul môj obľúbený kreslený seriál Archer. A to je ďalšia vec, ktorú by som mohla určite doporučiť. Čo sa týka hudby, a to tu nikdy tiež nehovorím, momentálne sa v mojom playliste stále opakujú dve veci. Jedna z nich je Tame Impala a ich teda posledný album. Ak nepoznáte Tame Impala, definitívne čekujte, oni sú parádni. A hlavne tá pesnička, ako sa to volá, teraz nespomeniem. A tuto bude napísané. A ďalej ma veľmi zaujala jedna veľmi mladá speváčka, volá sa Aurora. Myslím, že má 18 alebo 19 rokov, strašne talentované dievča. A tu som objavila vďaka seriálu Girls a ona tam spievala pesničku Life on Mars, čo je pôvodne od Davida Bowieho. Krásna pesnička a to dievča má taký hlas. Oh. Obidve tieto veci, aj Tame Impala, aj Aurora budú na Colors of Ostrava tento rok. A veľmi, veľmi vážne uvažujem nad tým, že by som na tento festival išla. I keď som už Tame Impala videla naživo, ale to bolo s nejakými ich predošlými albumami. A asi toto leto bude trošku festivalové, neviem, uvidíme. Čiže určite odporúčam obidve tieto veci, nádherná hudba. Tak, a čo by som ešte odporúčila? Dobre, už ma nič nenapadá. A dúfam, že sa vám páči, aj keď vám hovorím trošičku iné veci, nielen ohľadne beauty. Určite mi to dajte vedieť. Čo sa týka súťaže, ktorá prebiehala na mojom Facebooku, tá už je vyhodnotená a 10 výhercovia olejčeka od značky Nux budú napísané na mojom Facebooku, takže ak ste sa zapojili do súťaže, určite čekujte. A definitívne čekujte môj Instagram a aj Snapchat. Mala som trošičku problémy sa do toho Snapchatovania dostať a priznám sa, že ma to v poslednom čase veľmi baví, takže ak máte radi Snapchat a máte Snapchat, tak určite ma followujte na Tina na T, je tam 3 Ečka za sebou. No a to bolo asi tak celé v podstate, dneska to bolo celku vyčerpávajúce. Takže majte sa zatiaľ krásne, prajem vám nádhernú nedeľu a vidíme sa na budúce. Čau!